Modlitba za deti na spásu. Ahojte priatelia. Naučíme sa o modlitbe, ktorá nás približuje k Ježišovi. Modlitba začína uznaním, že všetci sme hriešnici. Je to normálne. Potom veríme, že Ježiš za nás zomrel na kríži, aby sme mohli byť spasení. Prosíme Ježiša o odpustenie našich hriechov. Je to veľmi špeciálny okamih. Otvoríme svoje srdcia Ježišovi, nech prichádza a naplní naše životy láskou. Prijímame Ježiša ako nášho pána a spasiteľa. Je to veľké rozhodnutie. Ďakujeme Ježišovi za odpustenie hriechov a dar večného života. Poďme sa poďakovať. Je to čas radosti a nádeje. Modlitba za spásu nás spája ako priateľov Ježiša. Aké krásne. Pamätajte, priatelia, môžeme sa rozprávať s Ježišom kedykoľvek chceme. Počuje nás. Modlitba je ako kľúč, ktorý otvára dvere k špeciálnemu priateľstvu s ním. S dôverou sa môžeme vždy obrátiť na Ježiša a rozprávať sa s ním. Túto modlitbu zdieľame s našimi priateľmi a rozprávame sa o Ježišovi spolu. Môžeme sa o ňom viac dozvedieť cez biblické príbehy. Lásku a dobrotu Ježiša môžeme spoznať v našich životoch kedykoľvek. Každý z nás môže prispieť k tomuto príbehu spásy. Keď príjmeme Ježiša, stávame sa súčasťou veľkej rodiny. Učí nás byť láskaví a starať sa jeden o druhého, tak ako on robí pre nás. Modlitba spásy je nádherný dar plný nádeje a svetla. Tak nezabudnite sa modliť a otvoriť svoje srdce Ježišovi každý deň. Modlitba spásy je začiatkom úžasného dobrodružstva s Ježišom. Lásku k nemu môžeme vyjadriť rôznymi spôsobmi, vrátane umenia. Spievanie a zdieľanie dobrých správ o Ježišovi patrí k našej radosti. Ako priatelia zdieľame to, čo sa učíme a rastieme spoločne v láske k Ježišovi. Spoločenstvo viery nám umožňuje vzájomne si pomáhať. Pamätajte, Ježiš je vždy s nami. Nikdy nie sme sami. Život s Ježišom je vzrušujúce dobrodružstvo plné radosti a zábavy. S ním môžeme kedykoľvek a kdekoľvek hovoriť. Takže keď skončíte, nezabudnite, že Ježiš vás vždy miluje a stará sa o vás. Ďakujeme, že ste sa dnes pripojili. Uvidíme sa čoskoro, kamaráti. S Bohom. Modlitba za spásenie. Pane Ježišu, viem, že som hriešnik. Verím, že si zomrel za mňa na kríži, aby som mohol byť spasený. V tejto chvíli ťa prosím, odpusti mi všetky moje hriechy. Otvorím ti svoje srdce. Príď do môjho srdca, Ježiš. Prijímam ťa ako svojho pána a spasiteľa. Ďakujem ti, Ježišu, za odpustenie všetkých mojich hriechov a za večný život. V mene Ježiša, amen. Biblické príbehy, učenia a podobenstvá Ježiša, príď a počuj slova Ježiša na stránke spokenwordsofjesus.com.